My, staršia generácia, my sme odchovanci komunizmu. Či chceme, či nechceme, my sme tým poznačení. Nám všetko zakazujú, vám všetko dovolujú. Keď to prišlo do totality, skoro všetko zakázali. Nič nesmieš, iba čo ti dovolí strana a vláda. To robil komunizmus. A liberáli, to budete vy poznačení, vy, mladí ľudia. Vám všetko dovoluje a totalita liberalizmu, ktorá už začína, nie že všetko môžeš, všetko musíš. Komunizmus zakazoval aj to dobré, preto krachol. Liberalizmus dovoluje aj to zlé, preto krachne tiež. Zo začiatku komunisti za komunizmu, jak začínal komunizmus, nemusíš do kostola. V totalite komunizmu nesmieš do kostola. Liberalizmus, jak začína, môžeš gender. Príde totalita, musíš gender. Aha. A tým budete vypoznačení. My sme komunizmom, vy liberalizmom. Daj pozor. To je taký magnet, keď pridáš ku kompasu, tak ti vychýli tú ručičku. Už ti neukazuje správne. A to liberáli robia. Tak, jak to robili komunisti, tak to robia aj liberáli. Pozor, toto je chore, komunizmus, aj toto je chore, liberalizmus. Kto to povie, keď nie my farári? Kto to povie ešte? Odváži sa to dajaký politik povedať? Veď stráti voličov. Naraz ide dolu. Ja som v najmenšej farnosti na Spiši a starám sa o bezdomovcov. Mňa nemôžu dať do menšej farnosti. Kňazom som na veky a kde mňa vykopnú, mňa len povyšia. A kto mi vezme bezdomovcov, ten sa dobre vytrestá. No vyskúšaj to. A preto môžem povedať, môžem slobodne povedať, milí bratia a sestry, toto je biele a toto je čierne. Sú aj veci sivé, ale toto je biele a toto je čierne. Keď my, kňazi, toto nebudeme hovoriť, povieme, to je také dosíva. Aj to je také dosíva. To hovoria liberáli. To hovorili komunisti. Toto je biele a toto je čierne. Jánovi Krstiteľovi za to fikli hlavu, lebo povedal, to je biele a to je čierne. Povedali, nemal hovoriť. Dneska po 2000 rokoch sa pýtam, kto je víťaz, Herodes či Ján Krstiteľ? Kto by dneska chcel byť v koži Herodesa? Kto? Prehrať s Kristom znamená vyhrať. Neboj sa, buď odvážny. My sme museli za komunizmu povedať, to je biele a to je čierne. Vy buďte odvážni a povedzte za liberalizmus. To je biele a to je čierne. Boh ti dá silu, neboj sa ich, lebo ti vezmem odvahu, prorok Jeremiáš. Neboj sa ich, Boh mu hovorí, lebo ti vezmem odvahu. Neboj sa ich. Možno ti fiknú hlavu, ale prehrať s Kristom znamená vyhrať. Vyhrať definitívne. Všetci sme dostali tri úrady pri krste. Prorocký, kňazský a kráľovský. Kráľovský máš panovať nad svojimi púdmi. Dneska liberalizmus uvoľňuje všetky púdy. Uži si. Ale ty si dostal úrad pri krste kráľovský. Máš panovať nad svojimi púdmi. Prvý najsilnejší púd z púd seba zachoví a hneď za ním ide pohlavný. Keď necháš púdy tak, tak budeš jak psík. Napapať, vyspať, nejaká fénka po prípade. A dosť. Nech sa páči. Hej. Čiže, prosím, ten kňazský pre Svätý Otec terajší povedal, najmä ženy, matky majú mať to všeobecné kňazstvo. Kto je to kňaz? Ten, kto prináša bohoslužbu obety. Každá jedna žena, matka je taký, ako keby domáci kňaz v úvodzovkách. Premenia bolesť na lásku. Mala som vysoký tlak, bolel ma zub, nedorozumieť, obetujem za syna, za dcerku, za muža, ktorý ma tak trápi. Premeniaš bolesť na lásku. Kňaz. Kňaz je človek, ktorý koná Boho službu. Slúži Bohu. Premenia chlieb a víno na telo a krv Kristovu. To je kňaz. Preto naši bratia evanjelici, hoci majú farárky, biskupky, ale z našho pohľadu nemajú kňazov. Hej, sú veľmi dobrí a mám dobrú spoluprácu s nimi, vynikajúcu, ale z našho pohľadu oni toto nemajú. Majú len bohoslužbu slova, bohoslužbu obety nemajú. My všetci sme dostali všeobecné kňazstvo a my kňazi ešte sme dostali hierarchické kňazstvo. Mladí kňazi, keď chcú byť moderným, tak sa modlia. Modlite sa, aby naša obeta zalúbila sa Bohu Otcu Všemocnému. Chyba. Modlite sa, aby moja hierarchického kňaza a vaša všeobecného kňazstva
sa zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Tak je to správne. Mňa žiadne modernizmy do tej svätej omše. Tí to majú premakané, tí svätí otcovia alebo cirkevní. Oni tam sú tie texty veľmi premyslené. Takže vidíme, no a potom prorocký úrad. Prorok nie je ten, kto predpoveda budúcnosť. To je jasnovidec. Prorok je ten, ktorý ohlasuje Božiu vôľu. A to máš byť ty. Ohlasiť Božiu vôľu. Komunizmus, keby sme označili takým privlastkom tma. Liberalizmus, jeden biskup to dobre vystihol, povedal, hmla. Zasviesiš čelovku v tme a rozoznáš medvedia od bezdomovca. Naskôr to hovorím, lebo som viezol vysokoškoláka, v Bratislave som stopar, a on povedal, že on nerozdeľuje medzi bezdomovcom a medveďom. Ja hovorím, čože? Čo to hovoríš, chlapče? Bezdomovec a medveď, to isté, to on keby v lese, tak či diemu, alebo to... Vidíš? Chýba mu svetlo evanjelia. Keď zasvieti svetlo evanjelia, naraz to není bezdomovec, hnusný, špinavý, trhan, ale je to tvoj spolubrat. Keď som z levoči vychádzal, lampa v levoči tak na 2 metre, čo som videl. Ešte s hmlou a tma totálna. Hej, teraz čo tá čelovka? Hej, teraz ja som... Dali mi, že dievčato, tu máš čelovku, farár, že by si... A nie, a prečo nechceš čelovku? Videli ste už vinetu a s čelovkou. Potom dievčata, kde si išli preč, si myslím, vyskúšam teraz. Čelovku som rýchlo zobral, pošiel som do lesa. Ja sa bez čelovky nepohnem. Víš, aká to je Amerika? Kde zasvietiš, vidíš. Normálne vidíš. Ty, to je paráda. Kde sa kúkneš, vidíš. Tak je človek, ktorý žije podľa evanjelia. Kde sa kúkne, on vidí. On vidí, rozozná bezdomovca a vidí v ňom spolubrata. A dobre vidí. A ten v ňom vidí medveďa. Vidíš? To je svetlo evanjelia, to je čelovka. A tam, kde láska ukazuje všetko v tvojich veciach, keď čokoľvek sa stane vzťahy, nechaj, nech sa cíti ustália, láska, tým smerom. Prečo? Tým smerom je láska, tu je domov. A však je to na sever. Synu, nepleť ma, tým smerom. Jak to je tam láska? Hej, prosím, toto je vaša úloha, ukázať smer v dnešnom svete. My sme to mali v komunizme, v tme, mali sme to ľahšie, bo si zasvietil aj po tme. A v liberalizme zasvietiš a hmla je ďalej, kamaráde. Co teraz? No, trošku ti pomôže tá čelovka, ale musíš ísť pomalšie a opatrnejšie. To je moja rada pre vás mladých. Pomalšie a opatrnejšie, ale odvážne svieste. Svietiť, svietiť, aj za cenu toho, že mi fiknú hlavu. A budem rovno stať. Môj Bože, daj mi silu, aby som rovno stal. No fiknite. Prehrať s Kristom znamená vyhrať a vyhrať definitívne.